Veľa žien začína svoju prevratnú dietu tým, že vyradia pečivo. A je to skutočne veľmi rozumné za predpokladu, že ho nemajú radi, trpia alergiou na pšenicu, celiakiou alebo prípadne neceliakálnou gluténovou senzitivitou a bezlepkové varianty im prídu veľmi drahé. Mimo týchto prípadov je ale vyradenie pečiva počas chudnutia úplne zbytočné a dovolím si povedať, že v mnohých prípadoch môže dokonca veľmi výrazne znížiť šance úspechu celej redukčnej diety. Áno, pečivo je primárne zdrojom sacharidov, no jeho vyradením sa môže znížiť príjem energie, čo môže absolútne jednoznačne viesť k chudnutiu. Ale to isté by sa dalo povedať o úplne všetkých potravinách. Vyradenie pečiva nie je žiaden špeciálny alebo dokonca zázračný protokol na chudnutie. Rozumnejšie ako pečivo úplne vyradiť je začať postupne nahrádzať rafinované alebo teda biele pečivo jeho celozrnnými a grahamovými náprotivkami, ktoré obsahujú viac bielkovín, viac vlákniny, viac vitamínov, viac minerálnych látok a viac rôznych bioaktívnych zlúčenín, ktoré môžu pozitívne ovplyvňovať naše zdravie. Inak povedané, rozumnejšie ako začať dietu reštrikciami je začať dietu s pridávaním vhodnejších variantov, ktoré dodajú tvojmu telu viac živín a lepšie podporia tvoje pocity sítosti. Pre viac náučných videí mi nezabudni hodiť like a follow.